Tak dečurence, pozývam vás dopredu. Stále čakám, dúfam, že sa odvážia prísť. Dneska si budeme čítať krásny príbeh, ktorý je o nových spolužiačkách. Isto chodíte do školy, do škôlky a máte tam nových kamarátov, spolužiakov. Tak vás vítam, super, teším sa. Môžeme začať. Takže základný veršík, o ktorom bude tento príbeh, je z listu Jakubovho a hovorí, že ak však niekoho uprednostňujete, páchate hriech a zákon vás usvedčuje ako previnilcov. Takže, mami, hádaj, čo je nové, volala Alenka už vo dverách. Máme tri nové spolužiačky. Jedna z nich sa mi veľmi páči. Volá sa Karin. Môžem ju pozvať na moje narodeniny? Samozrejme, odpovedala mama. A čo tie dve ďalšie? Nepovedala si, že na oslavu chceš pozvať všetky dievčatá z vašej triedy? Alenka pokrčila plecami. Ja si nemyslím, že by oni mohli prísť. Sú také smiešne poobliekané. Moc sa mi nepáčia. V tom zazvonil zvonček. Prišla Kristinka. Chvíľu sa hrali, potom mama počula, ako sa rozprávajú o nových spolužiačkách. Kristinka súhlasila, že Karin je celkom fajn, no ale tie druhé, tie vyzerajú nejako veľmi chudobne. Preto sa aj skamarátili s Karin, a nie s nimi. Maminke sa toto vôbec nepáčilo, ale nepovedala nič. Neskôr pozvala Kristinku Alenka, aby u nich ostala na večeru. Dievčatá boli veľmi prekvapené, keď v jedálni videli aj rozkladací záhradný stolík. Kristinka, ty si sadni s nami k tomuto veľkému stolu, ale ty, Alenka, ty máš miesto tam, pri tom záhradnom stolíku, rozkladacium. Ale mami, prečo? Čo to znamená? Prečo tu mám sedieť? Spýtala sa prekvapená Alenka. Ja chcem predsa sedieť s vami. Mne tu bude smutno a vy tam máte dosť miesta. Áno, povedala maminka. Mohla by si si k nám sadnúť, ale nejde to, lebo máš blond vlasy. Povedala maminka. Ale to s tým predsa nesúvisí, protestovala Alenka. Mám vlasy také, aké mám. Aj tie nové dievčatá vo vašej triede majú také šaty, aké majú, odpovedala maminka. A Alenka s Kristinkou sa na seba zahanbene pozreli a pochopili, že urobili chybu. Čo si myslíš, Alenka? Ako sa budú cítiť tie dievčatká, keď sa dozvedia, že ich obchádzate len preto, že sú chudobnejšie ako vy? Či predsa nevieš, ako sa na to pozerá Pán Boh? Čo myslíte? Boli by šťastné, alebo boli by smutné? Boli by smutné, že? A myslíte, že sa to Pánu Bohu páči, keď sa rozprávame o druhých kamarátoch a nechceme sa s nimi kamarátiť len preto, že sú iní? Ani Pánu Bohu sa to určite nepáči, povedala Alenka ticho. Vieš čo, mami? Ja teda pozvem aj ich. Uvedomila som si svoju chybu. Mami, prepáč. Dobre. A teraz si poď sadnúť k nám a môžeš s nami povečeriať, povedala maminka. Tak, dečurence, porozmýšľajte, či ste priateľskí ku všetkým, alebo len k tým, ktorí sú populárni a sympatickí. Pán Ježiš chce totiž, aby ste milovali všetkých okolo seba tak, ako milujete sami seba. Nikým nepohrdajte a nikoho neuprednostňujte. Pretože Biblia to nazýva hriechom.
Takže ak však niekoho uprednostňujete, páchate hriech a zákon vás usvedčuje ako previnilcom. Tak, deti, vás pozbudzujem, aby ste teda ku všetkým svojim kamarátom boli milí, aby ste ich mali radi a nech vám v tom Pán Boh každý deň pomáha. Milé sestry, milí bratia, milí prítomní hostia, milé deti, mládež, všetkým vám prajem, aby ste prežili peknú sobotu. Všetkým vám prajem, aby ste cítili prítomnosť aj Pána Ježiša na pobožnosti a aby ste cítili to, že dnes ráno Pán Ježiš chce prehovoriť do nášho srdca, do mysle, do nášho svedomia. Ja verím tomu, že Pán Ježiš vždy je prítomný a Pán Ježiš na pobožnosti a On je centrom našej pobožnosti. Jeho oslavujeme, o ňom rozprávame, jeho vyvyšujeme. Za niekoľko minút alebo sekúnd budem čítať úvodný text k nášmu uvažovaniu, ale skôr než sa to stane, mi dovolte, aby som teraz porozprával príbeh dospelým ľuďom. Ďakujem inak za ten príbeh, ktorý zaznel pre adresovaný deťom, ale chcem, aby aj deti, samozrejme aj mládež, aby ste premýšľali aj nad tým príbehom, ktorý bude pre dospelých. Je to príbeh dvoch bratov. Dvoch bratov, tínedžerov, ktorí na štedrý večer boli poslaní rodičmi do kostola. Chlapci sa vydali na cestu, ale na ceste jeden z tých chlapcov to rozmyslel a sa rozhodol, že on namiesto kostola on pôjde na diskotéku. A druhý povedal, že on pôjde do kostola. Takže bratia sa rozhodli, že na križovatke sa rozídu, ale skôr než sa rozišli, sa dohodli, že presne o 2 hodiny neskôr tu na križovatke sa stretnú a potom domov už pôjdu spolu, aby rodičia nič nevedeli, aby si mysleli, že obidvaja boli v kostole. Chlapci sa rozišli a o 2 hodiny neskôr ten chlapec, ktorý prišiel z diskotéky, už tam stál na križovatke a čakal na toho druhého brata, ktorý ešte meškal. Pravdepodobne tá pobožnosť sa troška predlžila. Pán farár si dlho kázal. A tak čaká na križovatke na svojho brata. Veľa ľudí tam nechodilo okolo. A odrazu, ak tam čaká na križovatke, pod svetlom zbadal na ceste, teda na chodníku, zlatý náramok. To zdvihol, pozrel. Zdalo sa mu, že je to naozaj skutočne zlato. Bol troška aj potešený, zložil to do vačku a čakal ďalej na svojho brata. O niekoľko minút neskôr zbadal, že v diaľke už prichádza brat z kostola. Už poznal jeho chôdzu, vedel, že to je on. A tak ako brat prichádzal, sa približoval, musel prejsť cez chodník, teda cez prechod. A tak ako prechádzal cez prechod, prišlo nejaké auto neprimeranou rýchlosťou a toho brata zrazilo to auto. Bol to horor. Našťastie zavolali sanitku, zobrali ho do nemocnice. Našťastie auto ho nezabilo, toho brata, ale v konečnom dôsledku museli mu amputovať nohu. A potom počase, keď rodičia sa dozvedeli, že ako to vlastne bolo, že chlapci sa rozišli, že jeden bol na diskotéke a druhý bol v kostole, nevedeli sa zmieriť s tým, ako je to možné, že ten chlapec, ktorý bol na diskotéke, našiel zlatý náramok a ten chlapec, ktorý bol v kostole, ten prišiel o nohu.
Nevedeli sa vysporiadať s touto otázkou a preto sa rozhodli, že navštívia pána farára. Prišli sa pánom farárom a povedali mu: pán farár, povedzte, ako je to možné? Ako je to možné, že ten chlapec, ktorý bol v kostole, takto dopadol? A pán farár odpovedal: je to veľmi jednoduché. Ten chlapec, ktorý bol v kostole, on srdcom bol na diskotéke. A preto sa mu to stalo. A ten druhý chlapec, ktorý bol na diskotéke, on srdcom bol v kostole. A preto našiel zlatý náramok. Rodičia si to vypočuli, premýšľali, ale neboli spokojní s odpoveďou. Preto po určitej dobe sa rozhodli, že navštívia pána biskupa. Išli za biskupom, povedali mu celý príbeh, pýtali sa ho: pán biskup, prečo sa to stalo, povedzte. Čo si vy o tom myslíte? A pán biskup hovorí: viete, veci sú inak. To je celkom inak. Ten chlapec, ktorý bol na diskotéke, bol predurčený na to, aby sa stal bohatým človekom. Ale pretože sa rozhodol ísť na diskotéku, tak preto dostal len zlatý náramok. A o veľké bohatstvo prišiel. A ten druhý chlapec, ktorý bol v kostole, ten mal byť zabitý. Mal zomrieť na tej križovatke. Ale pretože bol v kostole, pán Boh mu zachránil život, teda prišiel len o tú nohu. Inak je to veľmi zaujímavé vysvetlenie, pretože do zátvorky tu uvádzam, nemusím vám vysvetľovať, že katolická cirkev verí predestináciu, teda predurčenie, že jeden človek je predurčený na spásu a druhý na záhubu. A ten pán biskup hovorí, on bol predurčený, že sa stane bohatým človekom, ale pretože sa zle rozhodol, dostal len zlatý náramok na miesto bohatstva. Rodičia si to vypočuli, premýšľali nad celou situáciou a musím povedať, že neboli spokojní. Preto sa rozhodli, že napíšu pápežovi. Tak sa to stalo, napísali pápežovi, opísali celý príbeh a čakali, prečo sa to stalo. Pápež im odpísal. Pápež napísal, že veci sú celkom inak. Keď chcete vedieť, prečo sa to stalo, tak ja vám to poviem. Stalo sa to preto, lebo ten chlapec, ktorý bol v kostole, ten bude spasený. Ten bude zachránený pre večný život. Ale pretože aj ten chlapec má nejaké hriechy, tak tu v tomto živote musí za tie hriechy zaplatiť a preto prišiel tú nohu. A ten druhý chlapec, ktorý bol na diskotéke, ten spasený nebude. Ale aby pán Boh ukázal svoju lásku aj voči takým ľuďom, ktorí spasení nebudú, tak pán Boh mu chcel povedať, že ťa mám rád, takže mu daroval zlatý náramok ako dôkaz jeho lásky. Ale on spasený nebude. Rodičia si to vypočuli alebo prečítali a musím povedať, že ani s touto odpoveďou neboli spokojní. A ja teraz by som chcel položiť otázku vám. Ako by ste vy vyriešili tento problém? Prečo sa to stalo? Ja viem, že mnohí z nás, ktorí tu sedíme, máme svoje odpovede na túto otázku, alebo ak by ste, teda nemôžete odpovedať, lebo je mi ľúto, že nemáme čas na to, aby sme otvorili teraz diskusiu a začali o tom rozprávať, ale len vás chcem poprosiť, aby ste premýšľali o tejto skutočnosti. Že prečo sa to stáva,
že tam, kde by sme očakávali požehnanie, tam príde pohroma a tam, kde by sme očakávali, že príde Boží trest, tak tam je výhra, tam je blahobyt, tam je požehnanie. Čím to je zapríčinené? Premýšľajte chvíľočku, za chvíľu budem čítať úvodný text, ale premýšľajte chvíľočku nad touto otázkou, pretože inak táto otázka nezaznela len tak z ničoho nič. Inak mimochodom tento príbeh som počul v rozhlase pred istým časom. Nebol to slovenský rozhlas, ale v rozhlase som počul tento príbeh a ma ten príbeh oslovil. A musím povedať, že takéto otázky nezamestnávajú len tých rodičov, ktorí s týmito deťmi prežili túto skutočnosť, ale my máme v Biblii také príbehy, napríklad, že učeníci Ježiša Krista a Pán Ježiš išli cestou a pomimo videli človeka slepého od narodenia a učeníci sa pýtali Pána Ježiša, Pane, kto zhrešil, on alebo jeho rodičia, že sa slepý narodil? Lebo boli zvedaví na odpoveď a Pán Ježiš povedal, nie, ani on, ani jeho rodičia nehrešili, ale preto, aby Božie skutky boli zjavené na ňom. Keď čítame príbeh trpiaceho Jóba a keď premýšľa Jób a jeho okolie a jeho rodina nad otázkou, prečo sa to stalo práve Jóbovi, keď bol bohabojný, keď bol verný, a tá Jobová kniha je preplnená otázkami. Prečo? Prečo? A možno, že tam boli nejakí priatelia, ktorí prišli s odpoveďou a začali rozprávať o tom, že to sa stalo preto, lebo určite máš nejaké tajné hriechy. Ale krása tej knihy spočíva v tom, že na konci oni museli sa ospravedlniť. Pán Boh im povedal, že nehovorili pravdu. Nehovorili pravdu o ňom, pretože veci boli úplne inak. Alebo Lukášovo evanjelium 18. kapitola zaznamenáva príbeh, 13. kapitola zaznamenáva príbeh o tom, že v Siloe nejaká veža padla na 18 ľudí. A učeníci sa pýtali Pána Ježiša, Pane, prečo sa to stalo? Boli nejako hriechmi zaťažení títo ľudia, že sa to nešťastie stalo? A Pán Ježiš hovorí, nie, veci sú úplne inak. Ak niečím budete činiť pokánie, všetci podobne dopadnete. Tí 18, ktorí tam zahynuli pri tom nešťastí, neboli na tom horšie než tí ostatní. Tak potom prečo sa to stalo? A my tak môžeme tiež premýšľať nad tým, že prečo sa to stane? Keď sa stane nejaké nešťastie. Je to vlastne naša otázka, pretože v dobe proroka Malachiáša boli ľudia, ktorí tiež sledovali tieto udalosti a prišli k poznaniu, že keď veci sú tak, potom je márnosť slúžiť Pánu Bohu. Rozšírilo sa medzi ľuďmi také príslovie, že zbytočne strážime jeho stráž, zbytočne slúžime Pánu Bohu, zbytočne sme veriaci, aj tak nás to pohroma môže zastihnúť, ako keby sme neveriaci boli. Ba dokonca tým bezbožným sa darí ešte lepšie, než tým, ktorí sú veriaci. A tieto myšlienky v úvode citujem preto, prepáčte mi za ten dlhší úvod, o toľko budem kratší, citujem tieto myšlienky preto, lebo tieto myšlienky niekedy kolujú aj medzi nami. Niekedy aj my tak premýšľame, že na čo by som ja chodil pravidelne do zboru? Veď aj tí, ktorí nechodia do zboru, majú pekné skúsenosti s Pánom Bohom, nie? Na čo by som svetil sobotu? Veď aj tí ľudia, ktorí svetia nedeľu, majú milé skúsenosti s Pánom Bohom. Na čo by som jednal nesebecky? Keď aj tí, ktorí sú sebecky orientovaní, aj tým sa darí vo svete,
Ešte dokonca existuje také slovenské príslovie, aspoň ja som to počul ako slovenské príslovie, že drzým patrí svet. Že tí, ktorí nemyslia na druhých, len na seba, tí prerazia všetko, tí dosiahnu všetko, tí idú za svojim cieľom. Na čo by som nesebecky jednal, ako Pán Ježiš nás učil, že máme nesebecky jednať, keď aj tým drzým sa darí v živote a všetko vedia vybaviť, všetkému uniknú. A cítim, že tieto otázky žijú aj v našich hlavách. A práve preto dnes spolu s vami budem hľadať odpoveď na tieto otázky. A na úvod, ako úvodný text k nášmu uvažovaniu, mi dovolte, aby som citoval z knihy proroka Malachiáša z 3. kapitoly 16. a 18. verš. Inak v 14. verši a 15. verši je napísané, že márna je vec slúžiť Pánu Bohu. Aký vraj z toho zisk, keď budeme strážiť jeho stráž, alebo keď budeme chodiť čierno pred Hospodinom zástupov. Veď pozrite sa na bezbožných a spúrnych a namyslených, že sa budujú tí, ktorí páchajú bezbožnosť a pokúšajú Pána Boha, ktorí nadávajú Pánu Bohu, všetkému uniknú. Vtedy sa zhovárali medzi sebou tí, ktorí sa báli Hospodina druh s druhom, a Hospodin pozoroval ušima a počul, a bola písaná pred ním pamätná kniha pre tých, ktorí sa boja Hospodina a myslia na jeho meno. A budú moji, hovorí Hospodin zástupov, na deň, ktorý ja učiním zvláštnym vlastníctvom, a zľutujem sa nad nimi, ako sa zľutuje človek nad svojim synom, ktorý mu slúži. Vtedy sa zhovárali a Pán Boh pozoroval. Keď čítam tieto slová, že vtedy sa zhovárali a Pán Boh počúval, tak mám odvahu povedať, že ako keby sme my sa rozprávali medzi sebou a my kladieme túto otázku, prečo sa to stalo. A keď my sa rozprávame medzi sebou, tak Pán Boh pozoruje, sleduje. Bola písaná pamätná kniha. A v 18. verši Pán Boh sa zavezuje a hovorí, vtedy sa navrátite a budete vidieť rozdiel medzi spravodlivým a bezbožným, medzi tým, ktorý slúži Bohu a tým, ktorý mu neslúži. Je síce pravda, že dnes nemusíme vidieť ten rozdiel medzi verným a neverným, medzi bezbožným a medzi úprimným, bohabojným človekom, ale radosné posolstvo je, že Pán Boh dal uistenie, zaslúbenie, že raz budeme vidieť, aký je rozdiel. My možno tiež tak rozmýšľame, ako tí rodičia, ktorí prežívali smútok a nevedeli vysvetliť, nevedeli pochopiť, ako je to možné, že ten chlapec, ktorý bol v kostole, takto dopadol. Aj my tak rozmýšľame, keď niečo nevieme pochopiť, prečo sa to stalo. Prečo je to tak, že bezbožným ľuďom sa darí lepšie? Prečo oni majú lepšie zdravie? Prečo oni majú lepšie zamestnanie? Prečo oni majú krajšiu rodinu? Prečo Pán Boh im viac žehná? Často sa stáva, že bezbožní ľudia všetkému uniknú, že sa im v živote darí, sú úspešní a verní musia trpieť. Prečo je to tak? Takže za prvé, farár povedal, že preto, a teraz vás chcem hlbšie zaviesť do tohto problému, farár povedal, že preto, lebo nie na tom záleží, čo robíme, ale na tom záleží, kde je naše srdce. Možno ešte spomínate na odpoveď farára. Farár povedal, že ten chlapec, ktorý bol v kostole, jeho srdce bolo na diskotéke. A ten, ktorý bol na diskotéke, jeho srdce bolo v kostole. A tým vlastne pán farár povedal, že nie na tom záleží, čo robíme, ale na tom záleží, kde je naše srdce. A ja tak cítim, že aj v odpovedi pána farára je kus pravdy, že nie na tom záleží, čo robíme, ale na tom, že akým duchom to robíme. Je to veľká pravda. A musím sám nad sebou sa zamyslieť a sám za seba musím povedať, že aj mne sa to stáva, že niekedy sedím v zbore
A odrazu ma napadne, že čo budem zajtra robiť. Fyzicky som tu. Chcem sa vás opýtať, vám sa to nestalo ešte nikdy, že fyzicky ste sedeli v Božej prítomnosti, akože sedíte v zbore a v myšlienkach vás napadne, že pondelok už musím ísť a musím vyplatiť na pošte nejaké šeky, alebo musím za nejakým ísť, alebo do záhrady musím niečo zasadiť. Jednáme niekedy tak, ako ten chlapec, ktorý bol síce fyzicky v kostole, ale jeho srdce bolo niekde na diskotéke. A to je vážny problém, že keď fyzicky niekde sme, ale psychicky tam nie sme, keď Boh je ďaleko vlastne od našich pobožností. Inak táto situácia sa opakovala aj v dobe pána Ježiša. Poznáte pána Ježiša, jeho výrok, Matúš 15. kapitola, 18. verš, čítať to nebudem, len citujem, kde pán Ježiš hovorí, že tento ľud len ústami ma ctí, ale ich srdce je ďaleko odo mňa. To nie je nejaký novodobý problém. To je problém, ktorý cez celé dejiny sa ťahá, že mnoho ľudí len fyzicky chváli Pána Boha, len ústami chváli Pána Boha, len ústami spomína Ježiša, len ústami sa vydáva za veriaceho človeka. Takých ľudí poznáme, veľa ich takých je. Pavel hovorí, že avšak jej moc, moc pobožnosti, tvárnosť pobožnosti majú, avšak jej moc zapreli. A tento problém vlastne sa stáva niekedy aj našim problémom. Ak vy súhlasíte s tým, že aj vám sa to stáva, že niekedy naše myšlienky zablúdia, že naše myšlienky idú na tie povinnosti a na svetské veci, tak musím povedať, že to je veľký problém. Pán farár mal pravdu. Zbytočne chodíme do zboru, zbytočne sme pokrstení, zbytočne sme členovia cirkvi. Zbytočne fyzicky aktívne sa zúčastňujeme pobožnosti, ak naše srdce je ďaleko od Pána Boha. Lebo Pán Ježiš povedal, ak budeme len ústami ctiť Pána Boha a nie srdcom, tak je to márna bohoslužba. Ale biskup toho povedal ešte viac. Biskup povedal, že veci sú inak. Biskup povedal, že jeden z tých chlapcov bol predurčený, aby sa stal bohatým človekom. A druhý chlapec mal zomrieť. A toto je vážna pravda, alebo biblická myšlienka, lebo my všetci sme na niečo predurčení. Biblia to jasne opisuje, že jeden z nás je predurčený na večný život a druhý na zahynutie. To nie je veľmi cudzia myšlienka Písma svätého, ale ja to nechcem teraz obhajovať ani vylučovať túto problematiku. My len vieme to, že Pán Boh Jákoba si vybral, aby sa stal otcom izraelského národa a Ézau sa mohol roztrhať. On nebol vyvolený, on nemohol, zbytočne plačom hľadal prvorodenstvo, nebol na to vybratý, nebol predurčený. Pán Boh dopredu sa rozhodol, že starší chlapec bude podriadený mladšiemu. My tomu niekedy hovoríme, že Pán Boh to predzvedel, že kto ako sa bude správať, ale možno bude správnejšie, ak povieme, Pán Boh predurčil Jákoba, aby sa stal otcom vyvoleného národa. Pretože Pán Boh na to má právo, aby dopredu sa rozhodol o tom, že čo z nás bude. Ale pozor, pritom naša slobodná voľba sa nestráca. A veľmi krásne to ilustruje jeden biblický príbeh, ktorý budem čítať z knihy proroka Jeremiáša. A budem čítať 18. kapitolu knihy proroka Jeremiáša, kde je to aj ilustrované, kde je to krásne vysvetlené. Slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi od Hospodina povediac. Vstaň a zídeš do domu hrnčiarovho a tam ti dám počuť svoje slova. A išiel som do domu hrnčiarovho
a hla práve robil prácu na krhoch. A nádoba, ktorú robil z hliny, sa zahubila v ruke hrnčiarovej. Vtedy začal znova a spravil z nej inú nádobu, jakú sa priamo ľúbilo hrnčiarovi spraviť. A potom sa stalo slovo Hospodinovo ku mne povediac. Či by som vám nemohol urobiť, ako urobil tento hrnčiar dome Izraelov, hovorí Hospodin, hla ako hlina v ruke hrnčiara, taký ste aj vy v mojej ruke dome Izraelov. Hrnčiar ilustruje Pána Boha, budeme ešte za chvíľu čítať ďalej. Hrnčiar symbolizuje Pána Boha a hlina symbolizuje človeka. A tak ako hlina v ruke hrnčiara sa tvaruje, takisto Pán Boh hovorí, že vy sa tvarujete v mojich rukách. Boh nás tvaruje. Boh z nás robí ľudí. To znamená, že Pán Boh o tom rozhoduje, tak ako hrnčiar rozhoduje o tom, že akú nádobu urobí. Nie nádoba sa rozhoduje o tom, že akou nádobou chce byť, ale hrnčiar o tom rozhoduje. A takisto nie my rozhodujeme o tom, že čo z nás bude, ale Boh rozhoduje o tom. Boh nás tvaruje, Boh s nami pracuje. A z jedného človeka Pán Boh, keď chce urobiť bohatého človeka, tak urobí bohatého človeka. Ale z druhého, keď chce urobiť skromnejšieho, menej bohatého, tak Pán Boh na to má právo a ten menej bohatý sa môže roztrhať, nikdy bohatým sa nestane. Jeden dostane dar viery a druhý nedostane. A my niekedy sa píšime tým, že my sme veriaci, my veríme, ale viera je Boží dar. Je to duchovný dar. A jeden dostane dar viery a druhý nedostane. Kto o tom rozhoduje, kto dostane dar viery? Pán Boh je ten, kto rozhoduje o tom. Jedna nádoba bude na česť a druhá nádoba na nečesť, hovorí apoštol Pavel. A Pán Boh má v moci toto urobiť. Ale čítajme ďalej tento príbeh, budem od 7. verša čítať ďalej. A keď voľakedy hovorím o niektorom národe alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vyplieniť, rozboriť a zahubiť, a jestli sa ten národ obráti od svojej zlosti, proti ktorému som to hovoril, budem lutovať zlého, ktorého som mu myslel učiniť. A zase, keď voľakedy hovorím o niektorom národe, lebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vybudovať a vysadiť, a jestli bude robiť to, čo je zlé v mojich očiach, nepočúvajúc na môj hlas, budem lutovať dobrého, o ktorom som povedal, že mu to učiním. A teraz na niekoľko sekúnd sa zastavme pri tom a premýšľajte o tom, že Boh sa rozhodol, že jeden národ ide vyhubiť. A čo sa stalo? Národ činí pokánie. Možno máme taký jasný biblický príbeh, príbeh Jonáša a Ninive. Národ činí pokánie. A keď Pán Boh to vidí, tak zmení svoje rozhodnutie. Zlomí predestináciu. Alebo ak o nejakom národe Pán Boh sa rozhodol, že ide vybudovať ten národ, ale národ robí zlé v očiach Hospodinových, tak Pán Boh zmení svoje rozhodnutie. Ľutuje, že takéto plány mal. Teda z predurčenia nebude nič. Inými slovami, predestinácia existuje, ale dá sa to zmeniť. O tom hovorí pán biskup. Pán biskup povedal, že ten syn mal byť bohatý. On bol predurčený na to, on mal nadanie na to, aby sa stal bohatým. Ale pretože sa on zle rozhodol, tak preto dostal len zlatý náramok. A ostatné bohatstvo stratil. Veľké majetky on mohol mať, ale jeho rozhodnutie prináša stratu. Na druhej strane ten syn, ktorý išiel do kostola, on mal zomrieť. Bol predurčený na to, že auto ho má zraziť a zomrieť. Ale pretože sa dobre rozhodol, pretože išiel do kostola podľa pána biskupa,
preto bol zachránený, prišiel len o nohu. Ale on sám sa zachránil. Musím priznať, že takéto vysvetlenie má svoju logiku. Ale to ešte neznamená, že to, čo má logiku, je aj pravda. Nie všetko, čo má logiku, je aj pravda. Lebo pápež povedal, že veci sú celkom inak. Ten syn z kostola bude spasený, hovorí pápež. Ale ten druhý zahynie. To je jeden jeho výrok. Ale Pán Boh je láska. A Pán Boh svoju lásku chcel dať pocítiť aj tým, ktorí zahynú. A keď počúvam túto myšlienku, tak premýšľam nad tým, že aj v jeho myšlienkach, jeho výrokoch je kus pravdy. A tu by som chcel povedať, prehlásiť také zvláštne prehlásenie, že niekedy aj pápež môže hovoriť pravdu. Neviem, či tomu veríte, alebo nie. Samozrejme, že tu musím povedať aj to, že ja neverím pápeža. Neverím tomu, že pápež svoj úrad získal od pána Ježiša, tak ako katolická cirkev to učí, že Peter bol prvým pápežom a od apoštola Petra potom to prechádza na všetkých. Oni veria, že od Ježiša má svoje poverenie zastupovať pána Ježiša na zemi. Ja tomu neverím. Skôr verím tomu, čo Písmo sväté hovorí o pápežovi. Myslím na zjavenie Jána 13. kapitolu 2., 3. a 4. verš, ktorý tiež pre krátkosť času čítať nebudem, ale vás povzbudzujem všetkých, aby ste to zapísali, doma prečítali, pretože tam sú zapísané veľmi dôležité pravdy o pápežovi. Napríklad to, že dostal smrteľnú ranu, ale tá smrteľná rana bola uzdravená a divila sa tomu celá zem hľadiac za šelmou. A toto je veľmi vážna biblická pravda, pretože dnes vidíme, že celá zem ide za touto autoritou. Minulý týždeň som počul v rozhlase, že náš premiér celý týždeň meditoval a sa pripravoval na stretnutie s pápežom, ktorý má prísť nedeľu večer na Slovensko. Polícia údajne nacvičovala v Bratislave prevoz pápeža, aby všetko bolo v poriadku, keď príde. A keď počúvam aj ďalšie správy, ktoré už ani nemám odvahu tu citovať, lebo počul som ešte ďalšie správy, tak musím povedať, že to, čo Biblia hovorí, že celá zem ide za touto autoritou, sa splnilo v našich dňoch. My to vidíme na vlastné oči. My to prežívame. My už nepotrebujeme ani vieru. Celá zem ide za touto autoritou. Tomu verím, že sa jedná o veľkú autoritu. A jeho prítomnosť zamestnáva všetkých politikov. Ďalej zjavenie Jána používa symbolické meno na úrad pápeža. Ten úrad dostáva symbolické meno. Tiež niekedy nemáme odvahu vysloviť to symbolické meno, ale to neuráža. Biblia hovorí, že je to šelma z mora. To nie je preto uvedené v Biblii, aby nejakým spôsobom tú autoritu Biblia urážala, pretože Biblia nikdy nikoho neuráža. Ale Biblia hovorí obrazok a chce poukázať na veľkosť tejto autority, na majestátnosť tejto autority. Ako krásna šelma, ako lev, leopard. Tak vidíte tie krásne šelmy, veľkosť, autoritu a pánstvo. Biblii vždy symbolizuje vlastne šelma v Biblii a Biblia hovorí, že šelma prichádzajúca z mora, pretože more symbolizuje národy, poukazuje na to, že táto autorita je naozaj veľká, silná a obrovské zástupy ľudí stoja pozadí, milióny a miliardy podporujú túto autoritu. Keď niekedy naši politici dostanú vo voľbách 100 000 hlasov, tak viete, akí sú usmievaví, šťastní. 100 000, 200 000.
A nedaj, pane, niekedy prezidentka dostala vyše 1 000 000 hlasov, keď boli voľby. A tí politici, akí sú hrdí na to, že až 1 000 000 ľudí pán podporuje. Ale viete, koľko ľudí podporuje rímskeho pápeža? Miliardy ľudí stoja za ním. Obrovské zástupy. A Biblia hovorí, celá zem ide za touto autoritou. A pre tú príčinu ja musím povedať, že ja neverím pápeže, ale ja ho považujem za bežného človeka. Považujem ho za bežného človeka aj preto, lebo písme svetom je uvedená veta, pán Ježiš povedal, že otcom nikoho nenazývajte na zemi, lebo jeden je váš otec v nebesiach. Takže ja nemôžem povedať, že to je svätý otec, pretože pán Ježiš si to nepraje. Pán Ježiš povedal, len jeden je váš otec. Preto pre mňa je obyčajný človek. Ja ho neúctievam, ani učeníci pána Ježiša by ho neúctievali, keby žili dnes. Viete, čo apoštol Pavel o tejto autorite napísal? 2. Tesalonicanom 2. kapitola zaznamenáva, môžeme to niekedy nalistovať, a tam je napísané tiež takým zvláštnym spôsobom, Pavel hovorí, že potom bude zjavený syn zatratenia, syn hriechu. To sú veľmi vážne pomenovania, všelijakými zvodmi a všelijakými nápadmi, a veľmi posadí sa do chrámu Božieho a bude sa vydávať za pána Boha. To sú biblické texty, ktoré môžeme čítať a môžeme povedať, že veľmi, veľmi pasujú na tento úrad. Ale ani učeníci pána Ježiša by ho neúctievali, ani apoštol Pavel ho neúctieval pre tú príčinu. Ani my ho neúctieváme, ani my ho nepovažujeme za svätého otca. Ale napriek tomu všetkému, čo som teraz povedal negatívne o pápežovi, mi dovolte povedať, že pápež napísal rodičom list, v ktorom uvádza, že veci môžu byť aj inak. Sú ľudia, teraz citujem jeho slova, sú ľudia, ktorí budú spasení, a sú aj takí ľudia, ktorí spasení nebudú. Súhlasíte s touto vetou? Sú ľudia, ktorí sú spasení a budú spasení. Aj my tomu veríme, že sú ľudia, ktorí spasení nebudú. Je to jednoduchá veta. Sú len dve kategórie ľudí, spasení a tí, ktorí sa zahynú. Neexistuje tretia skupina ľudí. Biblia pozná len dve skupiny ľudí. Ale ako je to možné potom, že spravodlivým a tým, ktorí budú spasení, pokiaľ tu žijú na zemi, sa darí niekedy v živote horšie, než tým, ktorí Bohu neslúžia? Čím je to? Máme obrovský problém. Jeden veriaci človek môže ochorieť, môže aj zomrieť, môže byť prenasledovaný. Tretí veriaci človek, úprimný veriaci človek, prechádza cez také obrovské skúšky, žije v ťažkostiach, biede, a bezbožní ľudia, ktorí neveria, ktorí do krčmy chodia, ktorí diskotéky a zábavy, a bezbožným ľuďom sa darí v živote, všetkému uniknú, sú bohatí. Prečo je to tak? Písmo sväté hovorí o tom, že preto, lebo Boh je spravodlivý. Pretože Boh je láska. Pretože Boh nezabudol na svoj ľud. On neopustil svoj ľud. On sa o nich stará. Ale na druhej strane Boh je aj spravodlivý. Pán Boh každému zaplatí za jeho skutky. My jedného dňa budeme postavení pred súd a budeme súdení podľa svojich skutkov. Tak je napísané písme svetom. Pán Boh je spravodlivý. A Pán Boh každému zaplatí. A myslíte si, že Pán Boh každému veriacemu len zaplatí? A myslíte si, že bezbožným nezaplatí za ich dobré skutky? Matúšovo evanjelium 10. kapitola 42. verš hovorí, to sú slová pána Ježiša, ak ste náhodou niekedy niekomu podali pohár vody z lásky v mene učeníka, Pán Boh, pán Ježiš sa zaviazal: sľubujem vám, že za túto prácu dostanete odo mňa odmenu. Bude vám za to zaplatené.
za pohár vody, čo môže znamenať najmenej. Spasení my budeme z milosti, nie za to, že sme niekomu pomáhali na križovatke, nie preto, že sme niekomu dali pohár vody. My spasení budeme z milosti, ale odmenu dostaneme podľa toho, ako sme žili. Ak sme pomáhali niekomu, ak sme nekonali sebecky a ak sme poukázali dobrotu voči iným, za to večný život nedostaneme, ale odmenu dostaneme. Pán Boh za to zaplatí. Pánu Bohu nebude nikto zadarmo slúžiť. On zaplatí. Otázka je, že ako Pán Boh zaplatí a kedy Pán Boh zaplatí? Teraz musí zaplatiť alebo až vo večnosti zaplatí. Keď bezbožní ľudia nebudú spasení, ale dobré skutky robia aj oni. Kedy Pán Boh im má zaplatiť? Alebo kedy im zaplatí? Viete, koľko ateistov, koľko moslimov, budhistov slúži v rôznych charitách, kde pomáhajú trpiacím ľuďom? To by ste boli prekvapení, koľko ateistov bojuje proti biede a pomáha a obetuje, daruje finančné prostriedky. Neveria Pána Boha a predsa pomáhajú. Koľko moslimov, koľko budhistov a všelijako inak orientovaných ľudí robia dobré skutky. A niekedy vám ateista bezbožný lepšie pomôže, ak veriaci človek. A myslíte si, že oni to robia zadarmo? Alebo že Pán Boh na to zabudne, že Pán Boh im nikdy nezaplatí? Pán Boh je spravodlivý. Pán Boh im zaplatí. Každému zaplatí za pohár vody, keď podáme z lásky. Ale kedy im zaplatí? Do večnosti ich nemôže zobrať, pretože milosť Ježiša Krista oni neprijali. Oni za to spasení nebudú, že dobré skutky robia. Ani my nebudeme za to spasení, že robíme dobré skutky. Ale Pán Boh je donútený bezbožným ľuďom zaplatiť v tomto živote. Pretože oni žijú len teraz. Teraz sa im darí a oni dostávajú odmenu a pociťujú Božiu lásku, že Boh ich miluje, ale za to spasení nebudú. A môže sa stať, že tí bezbožní ľudia neveria Boha, nadávajú na Pána Boha, ale tým, že sú pomáhajú, dobrí, Pán Boh im dáva odmeny. Aj veriacim ľuďom dáva Pán Boh odmeny, ale kedy bude dávať veriacim ľuďom Pán Boh odmenu za dobré skutky? Otvorte Matúšovo evanjelium 5. kapitolu 12. verš a tam je to napísané, že Pán Boh veriacim ľuďom kde platí? Kde bude platiť? Mnohá je vaša odpleta v Trnave. Mnohá je vaša odpleta kde? V nebesiach. Veriacim ľuďom, ktorí prijali milosť Ježiša Krista, ktorí budú spasení, Pán Boh tiež zaplatí za dobré skutky. Ale týmto ľuďom Pán Boh bude platiť v nebesiach. Pretože spravodliví ľudia a takí ľudia, ktorí uverili Pána Ježiša a prijali jeho ponuku milosti, oni budú spasení z jeho milosti a z jeho dobroty. Ale títo ľudia tiež majú hriechy. A každý hriech nesie za sebou svoje dôsledky. A preto Pán Boh dopustí na spravodlivých, aby dôsledkom hriechu trpeli. Všetky utrpenia, všetky ťažkosti, ktoré v živote máme, máme len preto, lebo máme hriechy. Keby hriechy neboli, viete, ako krásne by sme žili, keby neboli žiadne hriechy, keby sme žili v bezhriešnom svete, keby Adam s Evou nepadli do hriechu, aký krásny by bol náš život, večne mladý, večne zdravý, by sme naplnili celú zem. Ale pretože každý má nejaké hriechy a následkom hriechov niekedy trpíme, niekedy nás bolia zuby, niekedy musíme pod nôž ísť, niekedy Pán Boh dopustí utrpenie, niekedy prídeme aj o svoje majetky alebo o svoje deti, ako Job prišiel o svoje majetky.
Je síce pravda, že niekto príde s vysvetlením, že nie, tam bola iná príčina, nie kvôli hriechu trpel Job. Ja musím povedať, ja viem, že bola iná príčina, ale keby vôbec hriechy neboli, potom by Job vôbec netrpel. Job len preto trpel, lebo svet, v ktorom žil, bol hriešný. Pretože svet, v ktorom žil, komu slúžil, koho reprezentoval Satan v nebi, keď prišiel na ten rozhovor, čo povedal Pánu Bohu, že odkiaľ ide, koho tu bude reprezentovať? Pochodil som celú zem a celá zem mi slúži. Ja reprezentujem tu všetkých. A Pán Boh mu povedal, nie všetkých, Joba nie. Job je jediný spravodlivý. A ostatných ty môžeš tu zastupovať. Pretože Job žil v hriešnom svete. A on trpel kvôli hriechom iných ľudí. Pretože hriech zasahuje nielen tých, ktorí spáchajú hriech, ale hriech zasahuje celú rodinu, zasahuje celú spoločnosť. Hriech nepozná hranice a prekážky. A niekedy trpíme. Keď vidíme utrpenie, tak nás to bolí. Boli by sme radšej, keby veriaci ľudia nemuseli trpieť. My sme boli radšej, keby sme mohli každú sobotu rozprávať skúsenosti o tom, že od tej doby, čo som uveril, tak sa mi darí v živote. Som úspešný v podnikaní, som úspešný v láske, som úspešný, nemusím lekára navštevovať. Keď som uveril, tak už všetko sa darí. A bolo by lepšie takto rozprávať, ale utrpenie niekedy prichádza do nášho života, aj keď samotné utrpenie ešte nedokazuje to, že budeme 100% spasení, ale samotné utrpenie je indikáciou, takým signálom toho, že môžeme byť spasení, bližšie stojíme ku spaseniu, lebo tí, ktorí budú zachránení, tí trpia v tomto živote. Niektorí veľa trpia za Pána Ježiša, niektorí veľa trpia za hriechy iných ľudí, niektorí môžu aj zomrieť predčasne v mladom veku, ale nie preto, že oni sú hriešnejší než tí ostatní sú. Ako tí 18, na ktorých padla veža, Pán Ježiš povedal, oni nie preto zahynuli, že boli hriešnejší. Niektorých ľudí Pán Boh zachráni, vychváti pred väčším utrpením. Možno to je tiež taká zaujímavá, odvážna myšlienka, ale ja som to čítal z Písma Svätého. V Biblii je to napísané, keď otvoríte knihu proroka Izaiáša a budete čítať, nalistujete 57. kapitolu, tak tam prvý verš budem čítať, tam je napísané, že spravedlivý hynie a nie je to nikoho, kto by si to vzal k srdcu. A mužovia milosti sú braní preč zo sveta, kým nie je nikoho, kto by tomu rozumel. Že pred príchodom zlého vychvátený býva spravodlivý. Nikto to nepochopí, nikto to nechápe. Prečo sa to stalo, keď príde nejaké nešťastie, keď mladý človek zomrie? Prečo? Pán Boh to vie, prečo dovolil. Pán Boh nezabudol na spravodlivých. Pán Boh nezabudol na nikoho. Pán Boh vie, že odmenu dostaneme v nebi. Bude to veľká odmena. A tí, ktorí majú nachystanú tú veľkú odmenu v nebi, nemusia stáť v šóre a nemusia teraz búchať na dvere. Pane, ja teraz chcem bohatstvo. Ja teraz chcem mať šťastie. Ja teraz chcem mať úspech ako tamtí ostatní. Keď na začiatku nášho uvažovania som citoval príbeh, ktorý možno bol aj pravdivý, ja som to počul v rozhlase, možno sa to aj stalo, že dvaja bratia naozaj prežili túto skúsenosť, ale aj to je možné, že to bol len ilustračný príbeh, ale veľmi poučný. Ja neviem, ktorý z tých troch opýtaných odpovedali správne. Či to bol farár, či to bol biskup, alebo či to bol pápež, ktorý správne odpovedali. Ale jedno viem iste. Za prvé viem to, že Pán Boh je láska. A vždy Pán Boh riadi udalosti, ktoré sa odohrávajú vo svete a nič sa nedeje bez jeho súhlasu. Za druhé viem aj to, že bude navrátenie.
že on zaplatí každému podľa jeho skutkov a príde čas, keď budeme vidieť rozdiel medzi verným a neverným, aj keď dnes ešte neveríme alebo nevidíme. A za tretie, verím aj tomu, že Pán Boh spravodlivo zaplatí aj verným, aj neverným a verím tomu, že Pánu Bohu nikto nebude zadarmo slúžiť a ak robíme dobré veci, za tie dobré veci my dostaneme odmenu. Rozdiel je len v tom, že veľmi na tom záleží, že kde tú odmenu chceme dostať. Tu, alebo až vo večnosti. Na záver chcem vysloviť prianie. Moje prianie je, aby ste sa neponáhľali. Aby ste nestáli v šóre, že teraz chcete tú odmenu. Pretože tá skutočná odmena bude lepšia zajtra. Skutočná odmena bude lepšia až v nebi. Veľká odmena na nás čaká. A preto chcem aj prosiť na modlitbe Pána, Pane, nie dnes mi daj, nestačí zajtra. A na záver mi dovolte, aby som ešte raz citoval knihu proroka Malachiáša. Budem citovať z 3. kapitoly 18. verš, kde Pán Boh sa zaviazal a práve na adresu tých ľudí, ktorí prežívajú utrpenie, ktorí prežívajú nespravodlivosť, ktorí nevedia, prečo sa veci dejú, vtedy sa navrátite a budete vidieť rozdiel medzi spravodlivým a bezbožným a medzi tým, ktorý slúži Bohu a tým, ktorý mu neslúži. Toto je Božie prehlásenie, Pán Boh sa zaviazal, ja mu verím, že on to aj splní a chcem to vidieť a vám tiež to isté prajem, aby ste uvideli, aby ste verili, že bude rozdiel, čakajte na to a nezabudnite na to, že niekedy aj pápež môže hovoriť pravdu. Amen.